Našim dnešným hostom je expremiér Mikuláš Zurinda. Dobrý deň, vítajte. Ďakujem, dobrý deň. Pán Zurinda, posledný týždeň sa žilo tým, ako ste sa vy vlastne nedohodli uh, s pánom Kolárom. Každý hovoríte trošku niečo iné. Uh, vy ste ale aj na tej prvej tlačovke častokrát o tom hovoríte, že chcete do politiky priniesť nejakú novú kultúru. Bolo podľa vás kultúrne, že ste vlastne toto ukončenie spravili pred novinármi? Teda to, čo kritizujú dneska aj vy, aj komentátori, túto vládnu koalíciu, že nerieši veci s zatvornými dverami a že vy ste proste niekoľko týždňov čakali a potom ste to oznámili, teda poslali správu do médií? No ale znamená to, že medzi tým som sa neusiloval vymôcť od pána Kolára, aby dostal svojmu záväzku? To no ako... on hovorí, že nie. Ježišku môj dobre, ale veď na to máme milión svetkov. Mám uznesenia z predsedníctva strany spolu. Veď som ho prosíkalo od tlačovej konferencie. Prvýkrát som bol šokovaný, že zrušil ten zručovací snem. Zvolaný 12. druhý zrušil ho jednostranne. Oce sme sa viacka stretávali. Potom spolu, ktorá sa dnes volá Modrá koalícia, ale je to spolu, poprímalo kopu uznesení. Ja ich všetky mám v mobile, na internete teda v e, mailoch. Čiže ja som sa mesiac do toho urputne, pán Žďarský, usiloval, aby pán Kolár dostal svojim záväzkom. Čo som mal po mesiaci robiť? No možno mu zavolať, že dobre, nejakým spôsobom to nevychádza, odchádzam, aby sa to nedozvedel z médií. To, že pán Žďarský, ešte raz. To odkiaľ máte, že sa to dozvedel? No, to hovoril pán Kolár. No ale tak teraz budem ja medzi vami teda robiť... No nie, no práciá. tak musím, musím predsa nejaký iný názor prezentovať, ako akú Ale ako to máte, som všetko povedal na tlačovej konferencii. Toto všetko máte v otvorených zdrojoch. Tu už nemusíme toto riešiť. A ani sa mi nechce. Toto nič nerieši. Ja sa nechcem s pánom Kolárom sporiť, ani ho kritizovať, ani o ňom hovoriť, čo si o ňom myslím. Je to za nami... Prosto rozhodol sa nás vymeniť za Hegerovcov, za čem bukvy. Na čo dobré je to už nejako rekriminovať. Ja vám hovorím, ako to je a na rozdiel od pána Kolára to jen dokladovať. Tam len išlo o to, že keď chcete priniesť nejakú novú politickú kultúru, možno taká, aká tu bola uh, v tých dobách minulých, že či je dobré prísť niečím za novinármi skôr, ešte, ako o tom vie ten ešte človek. Ešte raz, pán Žďarský, ja verím, že naposledy. Ak sme nesedeli 10 krát, tak ani raz. Tak koľko som mal? Mesiac som strátil. 5 týždňov. Viete, kedy bola tá prvá tlačovka? 27. januára. To ja viem, to ste hovorili. Tak povedzte vy mne, ešte koľkokrát som mal sa no, s ním stretávať, ako dlho som ho mal prosiť, ďalší na, čo všetko som, na, na čo všetko som mal čakať. Už toto nikdy nepovedzte, že som sa o to predtým normálne v tichosti intenzívne neusila. Veď som mesiac mlčal v mene tej vašej ja, ja politickej kultúry. No, ja samozrejme prezentujem uh, argumenty tej druhej strany. On ešte hovorí, že uh, prečo vlastne bolo nutné vtedy tak tlačiť na ten zlučovací snem, veď uh, bolo jasné, že predčasné voľby nebudú skôr, uh, že ten zlučovací sne mal nastať tak skoro, keby bol hrozil nejaký júnový termín volieb, dajme tomu, aby sa to ale, že prečo nevyprezi, nevyprecizovať tie možno stanoví, ja neviem, čo všetko sa v politickej strane, predsa len takéto spojenie, nejednoduchá záležitosť, že bolo nutné ako keby tlačiť na čím, čím skorší ten snem? Ale pán Žďarský, kto tlačil na čím skorší snem? Tak tak veď, ste sa akože dohodli veď a vy ste to ho, potom hovorili, že... Veď on ho zvolal na 12. februára. To vtedy mal všetko pripravené. Nie ja, on ho zvolal. Som pracoval ako kôň. Stanovy boli na 99% hotové. Chcete počuť štátne tajomstvo? No dajte. Ja som za mesiac sa nevedel s pánom Kolárom stretnúť osobne. To je veľký pán, pán Kolár. SMS-ky, odpovede. Na, raz napokon sa mi ho podarilo prímať na stretnutie na štyri oči. Našiel som tam aj pána Nechalu. Bolo to hotel, videlo nás tam kvapu ľudí. Tak je to jeho podpredseda. Ale nemám problém s tým, len mi nehovorte, že som tieto veci riešil Jasne. mimo dialogu s ním. Urputne som sa snažil ho presvedčiť, že robí chybu ten snie musel byť preto, aby sme mohli konečne predstúpiť pred verejnosť. Je to jasné, ale no ešte hovorí, že doteraz on od vás nedostal nejaké prihlášky do Modrej koalície, že nikto z tých, ani vy, ani, ani tí vaši modrí, že sa oficiálne nechceli prihlásiť do strany. No pretože ten akt vstupu sa mal odohrať na sneme. Takže nie je formou prihlášok. Že... Formou prihlášok, ale na sneme. A zároveň samozrejme časť tých mojich kolegov mala dostať relevantnú zodpovednosť. Povedal vám pán kolar že súčasťou memoranda, ktorý so, ktoré som s ním podpísal, je aj príloha, ktorá sa volá kľúč rozdelenia zodpovednosti a funkcií, ktorú sme vlastnoručne obaja podpísali. Povedal vám to? Tak toto nebolo verejne komunikované z jeho strany. No, ale také je pravda, no. no. Ak teda... Uh... To posunieme trošku ďalej, tak aj komentátori hovoria, že vy, vy sa teraz možno tvárite obaja, ako ste veľmi prekvapení, že to nevyšlo a ako uh, jeden druhého haníte za to, ako, alebo ako by som to nazval. A, ale možno vám to vyhovuje obidvom. Že vy, vy teda pôjdete niekde, kde, kde vám to proste bude sedieť viac, on zase bude mať toho pána Hegera. Čiže nakoniec vy sa vlastne vyzeráte rozčarovaní, ale vlastne v konečnom dôsledku vám to vyhovuje obidvom. Trošku ma trápite od samého začiatku tohoto rozhovoru, pán Ždársky. Pretože poprvé hovoríte, že sa obaja tvárite prekvapene. Ja som nič také doteraz ani jedným slovom nepovedal. Po druhé ma trápite tým, že hovoríte, že ja haním pána Kolára. Takto, toto jednoducho. Počkajte, počkajte. Povedzte točku, mi jeden ubral. jediný výrok. Mňa to už nezaujíma. Prosto nás vymenil za hegerovcov. Beriem na vedomie. Ani jedno zlé slovo som nepovedal, ani jedno zlé slovo nedostanete zo mňa. Mňa to nezaujíma. Povedzte mi, komu na Slovensku toto by prospelo, že ja sa budem teraz kolárom vadiť. Rozhodol sa nás vymeniť za Hegerovcov Šmitec, beriem na vedomie. Ale veď práve to mi skôr dávate za pravdu, že vlastne v konečnom dôsledku vám to možno aj vyhovuje. Tak teraz som už úplne stratený. Okay, okay. Jak mi to môže vyhovovať, pán Žďarský? Že si nájdete stranu, kde možno budete viac kompatibilní, kde to Žďarský, viac bude podľa vašich predstav. Celé moje politikum, celý politický kapitál som vložil do tohoto projektu. 20 minút som ho Slovensku predstavoval. Uveril som mu. Vysvetlil som zmysel toho projektu. A vy teraz takéto niečo poviete? No pán Žňarsky, to nehovorím len ja, to hovoria relevantní politickí ne, komentátori. Ne, ne, neodvolávajte sa, nevyhovorajte sa, lebo keď to reprodukujete, no tak to je, to je aj vaša pozícia. Máte predstavu, ako som, som sa vytrápil tento uplynulý týždeň? Viete, koľko málo som spal? Viete, ako mi bolo ľúto tých 30 fantastických ľudí, ktorí mi uverili a ktorí sú takto oklamaní? A vy mi toto poviete, že tento stav mi vyhovuje? Veľmi nepekné a nepravdivé. Dobre, čo bude teda s týmto projektom ďalej? Pôjde to teda cestou nejakej ďalšej strany? Vy ste už hovorili, že by ste mali začať zbierať podpisy. Čiže bude tu ďalšia nejaká stredoprava strana? Nepovedal som, že by sme mal, mali zbierať podpisy. Povedal som, že je to jedna z alternatív. No, že je to taká tá najdemokratickejšia. No, konečne hovoríte, by som parafrazujete ma relatívne presne. Áno, je to najčistejšie najnoblesnejšie som povedal, a naozaj rídzo demokratické také, takéto niečo urobiť, nevylučujem, že to urobíme. Trápim sa s týmto všetkým šiestý deň, alebo piatý deň, ale nepochybne to rozhodnutie, čo chvíľa urobíme nejaké. A do akej miery do vášho rozhodovania zasahuje ten prieskum fokusu e, pre TV Markíza, ktorý hovoril o tom, či by si voliči vedeli predstaviť nejakú stredopravú alternatívu, čo 4 povedal, že by si určite vedeli predstaviť uh, voliť takéto niečo 17%, že skôr ráno čakali ste možno lepšie výsledky. Ale teraz hovoríme o akej alternatíve, o akom projekte. No, o tom, o, nejakej, o, ne, o nejakom projekte spojených pravicových strán. Z o Petrozohe hovoríte. No, nebolo to vtedy ešte až tak definované. Uh, uh, neviem presne, ako bola tá otázka položená v tom prieskume, ale išlo o to, či by si ľudia vedeli predstaviť ne, voliť nejakú spojenú stredopravú stranu. No presne neviem, čo máte na mysli, ale budem teda odpovedať. Reláciu na telo to bolo minulý týždeň. Prieskumy zohrávajú v mojom živote istú úlohu, ale určite nie A ten prieskum som nevidel, trošku som niečo zachytil v médiách, v novinách, ale ak ste sa ma chceli opýtať, že akú rolu takýto prieskum zohráva pri mojom rozhodovaní, ano. tak odpovedz znie, že minimálnu až žiadnu teda ani to, že e, tá modrá koalícia už teda po vašom vstupe, už po tej tlačovke, že mala nejaký 2 a v druhom prieskume 1,6%, to vás tiež nejakým spôsobom nevyrušilo? No, to bol dobrý výsledok, že som mal jednu tlačovú konferenciu a spolu strana išla z 0,5 na 2,0. A to som nebol v žiadnej televíznej diskusii. Veď to bolo ohromné. Keby pán Kolár mal politický inštinkt alebo bol zodpovedný a mal chochmes, tak sa dnes rozprávame, možno máme 3, možno 4 bolo treba pracovať. My sme 5 týždňov sme boli ticho, boli sme paralizovaní. Nechápem. Čiže, podľa môjho názoru, sme to odštartovali dobre. Prvá ťažká chyba, ktorá sa stala, bolo zrušenie toho zlučovacieho snemu, a prerušenie tempa, vychúčanie eufórie a naša para, naše paralizovanie, ktoré nám 4 týždne bránilo Prečo som sa vám bránil prísť do diskusie, pán Žďarský? No neviem. Koľko týždňov ste ma pozývali do diskusie? No tak už veľmi dávno. No vidíte, a prečo som neprišiel a dnes som prišiel? Viete prečo? Lebo som nevedel, či som. Môj otec mi vždy hovoril, že by bolo dobre vedieť, či som. A ja som zrazu nevedel. Som modrý, jeden z tých mojich 30 mladých, alebo už som príslušníkom širšieho zo skupenia. Ako som medzi vás mohol prísť? Takto sme zabili 5 týždňov. Dobre, a čo budete robiť, aby ten ďalší čas, uh, vy ste hovorili, že momentálne máte na budúci týždeň nejaké uh, pracovné povinnosti v rámci Európy a že chcete uh, čo najviac využiť tento týždeň uh, na vnútornú komunikáciu a tak ďalej. Takže akým smerom uh, pôjde tá vaša platforma? Dozviete sa to naozaj možno ešte pred mojím odletom do Bruselu. I veľmi intenzívne celý víkend pracujeme s našimi kolegami. Toho strateného času už bolo veľmi veľa my stanovy máme témer hotové, povedal by som hotové, máme z veľkej časti hotový náš program, chceme organizovať odborné diskusie s odborníkmi, profesionálmi, chceme organizovať workshopy a rozbehnúť sa medzi ľudí. Chceme hovoriť o tom, čo Slovensko naozaj trápi a hlavne chceme prichádzať s riešeniami školstvo, zdravotníctvo, razantné zadlžovanie tejto krajiny, vysoká inflácia, energetika. Máme kopu veľmi vážnych problémov. Nikto sa im nevenuje. No Fico napríklad hovorí o inflácii, a teda snaží sa to dať do, do, každej, do každej jednej debaty. No, tak aspoň, aspoň jednej z tém, neviem, či to na téme zdravotníctva a školstva úplne viete ne, nezískať nejaký voličský potenciál. Tak v prvom rade, ale e, ide o to, aby Slovensko z tej zlej cesty zišlo. Až potom ide o volický potenciál. No, ale keď nebudete mať ten volický potenciál a ten volebný výsledok, tak darmo, keď budete mať zo pár percent. Keď budeme mať riešenia, keď budeme schopní občanov získať pre presvedčenie, že my tie rásochy dostávame a že ich dostaviame rýchlo, tak ako sme dostávali rozbombardované Slovenské národné divadlo, ak si spomínate, alebo ako sme dali do poriadku národné tenisové centrum. Ak, ak presvedčíme obvodných lekárov, špeci lekárov, špecialistov, že ten marazmus, ktorému v týchto chvíľach čelia, dokážeme odstrániť. Potom sa neobávam ani, ani o tie percenty. Ale prvoradé v politike, a to si treba dobre premyslieť a uvedomiť, je, čo mne chcete dosiahnuť. Či tie percentá, alebo prosto mení veci k lepšiemu. Celý môj život, pán Žďársky, bol o tom meniť veci k lepšie. Hey, len ste ich menili z nejakých pozície neviem, viac ako 10%, alebo možno, možno aj na 20% tie kľúčové voľby, keď ste boli spojení. Každopádne, Hovorí sa stále o tom, a zrejme aj táto vaša epizóda s pánom Kolárom k tomu prispela, že tá stredoprava scéna je rozhádaná. Pán Kolár napríklad povedal takú pamätnú vetu, že je v nej teda oveľa viac náčelníkov ako indiánov. Mm. Myslíte si, že dokážete dať dokopy túto scénu? Alebo je to podľa vás skutočne tak, že e, tá scéna sa proste nevie dať dokopy a že e, na seba pozeráte, hľadáte každý odtiene modrej a ten mi vyhovuje, ten mi nevyhovuje. Inými slovami, že je ťažkým spôsobom nájsť nejaký konsenzus tejto, na tejto scéne? Pažďársky hádžete nás do jedného vreca. Nepáči sa mi to. Hádžem. Ale nie je to pravda. Ja som sa úprimne usiloval o istý projekt, som ho detailne popísal, dal som si záležať, príklad života, živote možno som mal na tlačovke videoprojekciu. Vytrápil som sa s tým projektom. Rozumiem tomuto projektu. A vy tu parafrazujete človeka, ktorý to zabil v úplne prvej počiatočnej fáze. To nie je to určite len jeho názor, že tá stredoprava cena sa nevie nejakým spôsobom dohodnúť? No ale teraz neviem, ako ste obohatili alebo nadviazali na to, čo som chcel povedať, povedal, nestíval som celkom dopovedať. Prosto chcel som dopovedať, skôr ako ste ma pred chvíľkou prerušili, že človek, ktorého sa tu snažíte párkrát parafrázovať, rozbil tento projekt, ktorého základnou ideou bolo tu pravicu alebo stredopravicu dať dohromady, no tak prosto musíme zmeniť garde, paradigmu. A ja som to už oznámil aj verejne, že sme sa veľmi intenzívne touto témou zaoberali. Skôr ako sme vydali to vyhlásenie verejné, napovedali sme si, že keď to nejde v rámci tohoto projektu, ktorý je stále dobrý a aktuálny, len chýbajú murári, no tak tú paradigmu trošku zmeníme my samotní. A namiesto tej veľkej reťaze, ktorú sme chceli, chceli, teda vytvoriť, aby sme Slovensko potiahli, sa sústredíme zrejme na to, aby sme do tejto reťaze spájania ponúkli jedno konštruktívne, pevné, elegantné ohnívko. No a to je ďalšia vec, čo sa vyčíta tejto scéne, že vlastne na miesto spájania si vlastne každý vytvorí nejakú, takú, nejaké to jedno ohňuko a nie toho, kto by tie ohňuka spojil. Vy to tak nevnímate? No o, veď prečo som ten projekt vymyslel? O čom bol tento môj projekt? Ale asi nie som Copperfield ani všemohúci a, a zrejme robím aj chyby a, a nevedel som to urobiť tak rýchlo a tak elegantne ako to na tej prezentácii. No ale keď to nejde z jednej strany, tak sa pokúsime o niečo iné. Pozrite sa, pointa celého toho všetkého je, že mnohí nechceme Fica, ďalší neveríme Pellegrinimu. O fašistoch sa nebavme, o Borisovi Kollárovi pozne sa nebávme. No, ale na druhej strane zároveň mnohí vidíme, že nemôžeme podporiť ani kontinuitu, pretože tá súčasnosť to je chaos. Nebudem sa tomu viacej vyjadriť, vyjadrovať, ale myslím si, že to mnohí chápu. Čiže mne bolo jasné už 2-3 roky dozadu, že Slovensku môže prospieť jedine nová sila, nová energia. Preto som začal pracovať s tými mladými ľuďmi. Táto nová energia tu je. Ja už som ich raz predstavil, tých mojich kolegov. Budem s nimi pracovať stále viac. Budú sa predstavovať postupne oni sami, a uvidíme, ako občania na túto novú ponuku zareagujú. A budem pracovať veľmi, veľmi urputne, pokojne, ale vytrvalo, aby takáto nová alternatíva sa zväčšovala, aby mala reálne kontúry, aby vedela osloviť voličov a aby bola aj atraktívna, povedzme, pre kresťansko-demokratické hnutie a pre ďalšie stredopravé politické sily. No a prečo, tá, prečo vy za túto novú energiu alebo za túto možnosť pre Slovensko nepovažujete progresívne Slovensko, o ktorom ste povedali, že ste ho v minulých voľbách volili? A prečo ste možno nesmerovali toto vaše úsilie tam, keď už tu máte nejakú takú stranu, oni plus-minus hovoria to isté, čo vy, že treba nejakým spôsobom reštart Slovenska, e, taktiež dávajú dôraz na vzdelanie. A prečo, prečo sa ne, neangažovať týmto smerom? No pretože ja som kresťanský demokrat. Ja nie som a tam prav... v PSK nie sú kresťania, myslíte? Ešte raz, politicky si rozumieme. Štruktúru politického spektra bazálnu ovládame. A tak len e, vy ste ich volili, viete. Vy ste... Ale som ich nevolil kvôli progresívcom, ale kvôli strane, ktorá je VPP. Aha, a kvôli bývalej teda strane spolu. Veľmi presne. Čiže viete, čo je, opäť sa vrátim k tomu, vy by ste v politike mali rozumieť tomu, že kto ste? Či ste? Ja som bol kresťanský demokrat, vstúpil som prvýkrát v živote do politickej strany, ktorá sa volala kresťansko-demokratické hnutie. No, pán Žďarský, nechystám sa umrieť, ale som si istý, že umriem ako kresťanský demokrat, tak ako môžem ísť k progresívcom. Môj, môj životný príbeh, môj, ja dôverujem prosto overným hodnotám a pre mňa sú nesmierne dôležité tradície, rodina, kultúrne e, dedictvo, slovenské, ale aj európske. Prosto v, tom sa od progresívcov, od ľavičiarov, od socialistov líšime. No, otázka je, že či v dnešnej situácii, v aké je toto politické spektrum, vieme, že sú to strany, ktoré sa volajú napríklad sociálno-demokratické, politológovia, ktorí k nám chodia do diskusí, o tom silno pochybujú. A potom tu máme taký ten zhluk a, populistických strán a, a možno tu máme nejakých takých pár proeurópskych demokratov. Či si môžeme dovoliť, alebo tá scéna, či si môže dovoliť takéto hodnotenie, že ten je ten je kresťanský demokrát, keď naozaj tu máme politikov, ktorí uh, otvorene hovoria o tom, že by chceli liberálnu demokraciu alebo neliberálnu demokraciu Orbánovského typu. No, uh, v akom stave sa Slovensko nachádza, pán Žďarský? Prekvitáme. To, no od toho ste tu vy, aby ste to povedali. No ale Nech tak sa ja, páči. ja niekedy sa pokúšam odpovedať tak, aby ste rýchlejšie mi porozumeli, keď ja položím otázku. Niekedy rečnícku, niekedy priam. Nechcete No podľa odpovedať. štatistik tá konvergencia uh, k ekonomická k Európskej únii sa zastavila. A ešte tie rodičky sa ro, ešte roztvárajú. Ešte, presne, ešte presnejšie povedzte. No tak povedzte. Na miesto dobiehania sme začali strácať. Zaostávame, pán Nie, Neže sa zastavila, Zase začíname. Ja som hovoril, že sa to začína opäť roztvárať. Zase začíname zaostávať Medzi ľuďmi, aké sú nálady? Mladí ľudia uh, sa tešia, že budú študovať na slovenských univerzitách, alebo utekajú. Ja som ten, čo išiel do zahraničia, a vrátil som sa, takže... Len tak, že... trošku treba mať aj uši. Snažím sa vám niečo naznačiť. Keď spochybňujete štandardné rozloženie politického spektra, tak ja vám chcem povedať, že to, že sme to začali spochybňovať, to, že dnes volíme Borisa Kolára, hoci nevieme, či je, nás doviedlo presne tam, kam nás doviedlo. To, že Fico zneužil sociálnu demokraciu a absolútne s ňou nič nemá spoločné, to nás doviedlo tam, kde sme. Viete, ja mám zmysel pre novoty, pre technologický pokrok, pre digitalizáciu, pre pokrok aj v iných vedách, aj politológii a politike. Ale zase, rozumiete, aby sme, aby sme nerozumeli pohnútkam. Pozrite sa, my sme začali s tými mojimi kamarátmi tým, že ja som napísal tzv. desatoro. Oni si to prečítali, urobili niektoré korekcie, napokon sme sa dohodli, dnes všetci vieme, či sme. Prišiel medzi nás mladý chlap, ktorý si prečítal desatoro a zrazu zistil, že ho vyrušuje téza, že my budeme vždy presadzovať, povedzme, také tendencie, ktoré sa volajú, že šetriť a investovať. Nie požičiavať a míňať. Jeho to vyrušilo. Viete, kde skončil ten človek? V progresívnom Slovensku. Ja to mám v krvi, pán Žďarský. Moji rodičia boli chudobní, boli učiteľi a nemohli učiť. Ale vedeli tak famozne šetriť, že naše obydlie z roka na rok sa stávalo útulnejším, lepším, modernejším. To už som vás tučím niekde počul rozprávať. No tak ale však... To je... Mali ale ste vy ešte aj socialista? Ale z to je... takéhoto prostredia. To, to som nemohol to som nemohol, lebo oni radi požičiavajú a míňajú. A učia ma to, nahovárajú ma na to, ja to presne vidím. Po ďalšie, prezradím vám ďalšie tajomstvo. Keď som robil zmluvu s Miroslavom Kolárom a jeho ľuďmi, tak prvé sme podpísali memorandum o politickej spolupráci. Povedali ste, že už som to nie, že pred chvíľou som tú myšlenku niekde povedal, tak vám poviem, dám vám bonus. Poviem vám vec, ktorú som ešte nikde nepovedal. Ale mám to zdokumentované. No tak bol to pondelok, o 17. hodine sme s kolárom boli dohodnutí, že prídem do centrálnych spolu a že to podpíšem. Ja som prišiel, podpísal, ale potom ma moji mladí kamaráti upozornili, že ten text bol mierne pozmenený. Viete, čo odtiaľ vypadlo? Napríklad vernosť morálnym zásadám. To som ešte prežil. Prežil. Ale vypadlo tam napríklad, vypadla odtiaľ téza, že vrátime pojmu vlastenec jeho pravý význam. Viete, ako zmenili slovo vlastenec? Na občan. A moji mladí nerozumeli, že ako treba občanovi vrátiť jeho pojem. Tam to nie je problém. Problém je v tom vlastencovi. Lebo kotleba nie je vlastenec. No a tretie, čo ma dožralo veľmi a som zvýšil hlas a museli to tam aj po podpise dopracovať, tí moji noví kamaráti zo so spolu vygumovali e, dôveru v naše tradície. Im tradície naše prekážajú. Pán Žďarský. Ja fyzicky cítim, že prosto my sme stredoprava. politická strana. My nie sme ani socialisti, nie sme ani progresívci. Pričom nechcem brízgať na progresívcov. Ja som nikdy nepovedal, že nebudem s nimi spolupracovať. Veď v prvej vláde som mal ex-komunistov. Mal som disidentov, prvýkrát Maďarov. Ja viem spolupracovať, ale pri tom všetkom ja by som mal vedieť, aké hodnoty vyznávam, akých sa chcem držať aký je môj osobný politický profil a aký je profil strany, ktorú reprezentujem, pretože to sa potom premieta do politík, ktoré táto politická strana presadzuje. Otázka, či vy naozaj neprichádzate s takými salonnými, európskymi myšlienkami do toho bahna slovenskej politiky? No tak Viete, že, že ste ako keby, ako keď idete, neviem, robiť na farmu a prídete proste v obleku, že ako vyzerá to fajn, ale asi, asi tam toho veľa neurobíte. No tak e, moja salonnosť sa najlepšie prejavila v rokoch 98 2006 Viete, aká to bola salonnosť. Ako myslíte o tom, bicykli a tenisky, alebo čo myslíte konkrétne? Aj kamene do hlavy, aj paradajky, aj rušené mítingy, mečerom, to bola... Tá sekera v strede cesty, to ja som bola, to počúval. To, to bola super salonnosť, Čo poviete, pán Žďarský? No, e, ja len no, hovorím, keď sa... tak áno, vtedy e, bola ste, naozaj tá kontaktná kampaň. Vy ste, ste veľký frajer. Ja by som vás rád videl na takej ulici. Vy ste veľký frajer salónnosť. Aká salónnosť? Princípy, hodnoty. To bola veľká salónnosť, keď som uťahoval opasky a keď mi nadávali, že teda, keď Klaus povedal, že iba Slováci vydržia také drastické reformy, ako ja s Miklošom, som nenaprogramoval, ale realizoval. To bola salónnosť. To povedal, aj, to, to povedal aj Fico, že výhodou slovenských politikov je to, že... Slováci naozaj sú schopní vyžiť aj e, z mala. E, nejde mi o to, čo sa dialo vtedy. Ja viem, že ste absolvovali na... Ak teda tu... potom môžete povedať, povedať nede o to, že vy tu vyber... Na jednu stranu e, hovoríte, že by ste chceli kandidátku od PS až po KDH. A Nechcel. Blok. Nechcel. Tak povedali ste to. Viete čo, nesledujete presne tieto moje výroky. Povedali ste, to? ste malo viete si to? Povedali ste, že viete si to predstaviť. Na akú otázku? No, že kto by sa všetko mohol spojiť? Nie. Pán Žďarský, lepšie sa musíte pripraviť na rozhovor so mnou. Dostal som otázku, pri akej konštelácii viem zaručiť, že neprepadne ani jeden voličský hlas. A vtedy som povedal, takže to je matematicky, to je jednoduchá rovnica. Vtedy som povedal, že viem zaručiť, že neprepadne ani jeden voličský hlas, keď sa pospájame od Sasky až po PSK. Nikdy, pán Žďarský som nepovedal, že to chcem. Naopak, však to máte na papieri, však celý čas sa usilujem o kresťansko-demokratické hnutie. Však v, to, v tom projekte som to vysvetľoval celé desiatky minút, že bázou celého toho zjednocovania malo byť spoločenstvo ideov a programov blízkych politických strán, teda strán, ktorí sú v EPP, v Európskej ľudovej strane. Takže vy ste v rámci toho vášho plánu, vy ste dúfali, že uh, pod modrou koalíciou by napríklad kandidoval aj KDH, alebo by ste boli nejakou alternatívou voči KDH? Pod modrou koalíciou som mal predstavu, že v prvom kroku sa zjednotíme teda my modrí spolu za so spolu a potom budeme intenzívne rokovať s kresťansko-demokratickým hnutím. My sme aj začali. Veď bolo, to je už verejne známe, že bolo prvé oficiálne rokovanie. Bol predseda KDH spolu s dvomi podpredsedami. Ja som bol s pánom Kolárom, s pánom Schwarzbacherom dve tročlené delegácie. To rokovanie bolo výborné na KDH. Na začiatku sme si vysvetlovali, do akej miery chceme presadzovať alebo nepresadzovať liberálne tézy. Na záver sme si myslím vo veľmi dobrej atmosfére sa dohodli, bol to návrh pána Majerského, aby sme dali v druhom kroku na stole programové priority. A u nás, na moje pozvanie, sa pokúsili urobiť programový prienik. My sme boli na dobrej ceste. To je všetko v poriadku, ale uh, bol ten pôvodný plán alebo tá myšlienka, že by KDH ako keby kandidovalo pod modrou koalíciou, že modrá koalícia by bol ten strešný projekt, pretože KDH má dlhodobo nad 5% alebo okolo 5% prieskumu, prieskumoch, čiže oni vlastne uh, sú ako keby silní dosť sami o sebe. To bola otvorená otázka, o mnoho viac technická ako politická. Mohli sme ísť na jednej kandidátke buď modrej koalície, mohli sme zospierať dohromady podpisy na celkom novú stranu, ale SDK. Mohli sme urobiť dvojkoalíciu, mohli sme urobiť trojkoalíciu, na trojkoalíciu stačí 7% tiež. To v mojej hlave už potom tá koncovka je o mnoho viac technická ako politická. A ja som bol otvorený, doteraz som otvorený akékoľvek alternatíve. Ale tá myšlienka v konečnom dôsledku bol jeden list, spoločná kandidátka. Vy ste sa teda veľmi ostrohradili voči tomu, že teda, alebo povedali ste, že pán Kolár teda vymenil... A pána Hegera s Naďom za vás, za vás modrých. No ale práve z toho prieskumu realizovaného pre agentúru Focus práve pán Heger e, bol ako ten najpravdepodobnejší líder, ktorého si ľudia želali práve tejto spojenej pravice. Okolo, okolo 20% mal dôvery. Vaša dôvera v tomto projekte bola okolo jednotiek percent. Pán Žďarský, ja už vás začínam upodozrievať, že mi to robíte na sklal. Že si vymýšľate nepravdivé tézy. Ale dobre, Nikdy som to tak nepovedal, že mi niečo prekáža. Nikdy. Beriem na vedomie, že sa pán Kolár rozhodol inak. Beriem to na vedomie, nekritizoval som ho, neplačem, nekritizujem, nevkladám. Tá podstata otázky bola trošku v niečom inom. Ale nie, to si vymyslíte. Vôbec nie. To je nesmierne dôležité. Ja som to prosto zobral na vedomie, oznámil som to verejnosti, lebo média sa pýtali, čo Zurinda také strašne spravil, že mesiac ho nie No prost, prosto pýtali sa normálne. No, noblesná tlačová konferencia, veľký rozruch, 4 mesiace vezenia. Ja som sa dostal do vezenia. My sme boli paralizovaní. Jedno kritické slovo som na kolára nepovedal a ani nepoviem. Ja som len vyhlásil to, čo som zistil, čo mi môj rozum, môj inštinkt, potom už aj moje dôkazy povedali, Pán Kolár sa rozhodol vymeniť Zurindových modrých za Hegerovcov. Punktom. Šmitec, beriem na vedomie toto rozhodnutie, zariadíme sa. OK, a čo hovoríte teda na to, že v prieskume, ktorý rea realizoval Focus pre TV Markíza, vyšiel ako najobľúbenejší líder alebo na ako najpravdepodobnejší líder takéto spojenej pravice pán Heger? Nehovorím vôbec nič. Nehovorím nič. Beriem, beriem to na vedomie. A bol by to podľa vás dobrý líder? Hej, prečo ja sa mám teraz k tomu vyjadrovať? Prečo nie? Možno, že budete pod jednou hlavičkou? Hmm, tak potom príďte. Potom príďte, keď to bude aktuálne. Necítim najmenšiu potrebu to komentovať. Je to dnes iný tábor. Občania vedia, že to nebola moja vôľa, že to nebolo moje rozhodnutie. Občania veľmi dobre vedia, aj pretože dostávame veľa ohlasov, že to bol podvod na nás. No tak beriem na vedomie. Ako vy vnímate pána Hegera? Ako, ako politika. Vy ste boli premiér, on je premiér, teda... Pán Žďarský tieto veci robiť nebude. Ja robím to v médiách štandardných. Nebudem to robiť ani u, ani u vás. Ľudia vidia, kde Slovensko sa nachádza. Sami sme si pred chvíľou povedali, ako je to s ekonomickým vývojom, ako je to v zdravotníctve, ako je to s mladými, školstvom. Tak ľudia si urobia názor. Kde my tam na to, že k ktorému táboru sa vlastne vy skôr priklaniate? Lebo jedni, zas, jedni hovoria, že naozaj je to veľmi konsenzuálny človek, kľudný, pokojný a m, berú to, že vlastne dokázal aj toho Matoviča ako tak udržať. Iní zase hovoria, že on bol ten dôvod, prečo Matovič mohol takto vystrajať, že mu nič nepovedal a tak ďalej, že ako keby zlyhal v tej úlohe premiéra, že kam skôr sa radíte vy? Nikam. Ja nie som politický analytik, ani tzv. politológ. Považoval by som to za nemúdre, prečo by som to robil. Veľa som vám naznačil v tom, keď som vám povedal, že Slovensko nepotrebuje ani recidívu, to znamená smer A, smer B, fašisti. A zároveň som povedal, že nemôžem podporiť ani kontinuitu. Ani keď to vyjde z prieskumov? Pre pána Jana, pán Žďarsky. Keby som sa ja riadil v mojom živote prieskumami, ale opäť mám trošku zlý pot, že som nemohol dokončiť tú myšlienku. No ak, ak je pravdivý výrok, že normálny človek, ktorý chce Slovensku dobre, svojim deťom, svojim vnukom, nemôže chcieť recidívu, toho mafiánskeho spravovania štátu, ktoré, ktoré tu bolo za Fica. A na strane druhej, no nemôžeme podporiť kontinuitu. Lebo, lebo súčasnosť je, je jedno nešťastie, chaos, ústup z pozícii. No tak zdravý rozum hovorí, že treba sa usilovať o niečo nové. A to je presne toto, čo robím. A už s tým som povedal veľmi veľa, pán Žiarsky. Čím by mohla táto scéna, nazvime to stredoprava, alebo poďme, poďme, poďme rovno k vám, kresťanskí demokrati, uh, dajme tomu, že poraziť Fica, ale možno zvrátiť ten vývoj tak, aby Slovensko si naozaj udržalo to proatlantické smerovanie. Pretože naozaj dnes ten trend vyzerá, že Fico, Pelegrini a možno aj Republika by vedeli sami spolu postaviť vládu. Myslím, že jediná šanca kresťanských demokratov, teraz nemyslím KDH, ale všeobecne kresťansko-demokratickej politiky, alebo ak chcete stredopravej politiky, je prichádzať s riešeniami. My inú možnosť nemáme. My nevieme prichádzať s prázdnymi sľubmi, nám sa protiví populizmus, nechceme klamať voličov. Podľa môjho názoru tento typ politiky má príležitosť alebo šancu, ak chcete, iba vtedy, keď naozaj treba veci meniť k lepšiemu, tak ako bolo to za povedzme za pána Mečiara. Preto tak dôsledne hovorím o tom a napriek tej všetkej trme vrme, či veríte alebo neveríte, my intenzívne pripravujeme odborné workshopy. My sa intenzívne pripravujeme na tú odbornú stránku veci. Ja som zažil chvíľu, keď som prišiel na úrad vlády a všetci pozerali na mňa, že čo urobí. To nie sú srandy. Dostanete úrad, mali by ste začať konať. Čiže myslím si, že tá otázka je, je dobrá, alebo poctivá, alebo pravdivá v tom slova zmysle, že prečo práve my? Už preto, lebo my sme dokázali aj v minulosti presadiť riešenia, aplikovať reformy, vymaniť Slovensko z čiernej diery, ako ju pomenovala pani ministerka zahraničnej veci Olbrejtová. No takého hostia, ktorý by hodnotil, že či je otázka, ktorá je dobrá, to sme to ešte nemali. Takže... Uh... Vždy nebuďte dotkliví. Nie, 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 no, v poriadku. Keď ma pozviete na debatu... Nie, tak ja to, hovorím, uh, ja, to, ja to hovorím skôr v dobrom, že ja rád zažívam nové veci. No. Uh, čo sa týka ešte uh, týchto spojených strán a o tom štýle politiky, o akom ste hovorili, že nechcete byť populistom, dá sa v dnešnej dobe... Niekto to už nazýva aj postfaktická doba robiť politika bez populizmu, tak aby mala výsledky. Pozrime sa na to, akí politici vyhrávajú uh, vo svete. No presne preto, vidíte, presne preto. Pretože sme napríklad v Európe, v Amerike tak zbohatli a naša životná úroveň išla tak vysoko, že sme sa, rozho sme sa začali báť a stratili sme gúráž prichádzať s pravdivými riešeniami. Pretože každé pravdivé riešenie tak trošku najprv zabolí. A vy ste veľmi mladý človek a vy si nebudete pamätať, ako trpel, trpelo celé považie, keď sme stratili celý zbrojný priemysel. Ja som sa bal ísť do Martina, do považskej Bystrice. Bal som sa do Dubnice nad váhom. Viete, že kričali ľudia na mňa. Ty si zrušil zbrojovky. 10 tisíce ľudí prišlo o robotu. A to ale, že dnes je tam nádherný elektronický priemysel a o mnoho výroby, to za to ľudia nezatlieskajú. Presne preto sa dostávajú populisti, fašisti a kadejaké živly k moci, lebo zodpovední politici sa zľakli prijímať, implementovať ťažké reformy. Poveďte mi jednu reformu, ktorá nezaboli. Poveďte mi jedného doktora, keď máte vážne problémy, že všetko je vyrieši, vyriešiť len bezbolestne. Maximálne vás úspí, keď je to, keď je to nepríjemné. Ale to sa politika dosť ťažko dá. Čiže preto trpíme. Lebo lídry sa chcú ľuďom iba páčiť. Lebo lídry chcú prichádzať iba s peknými riešeniami, usmievavými uh, tvárami, pozitívnymi statusmi, ohlupovaním ľudí. Preto sme tam, kde sme. Tak nejaké zvyšky toho zboreárskeho priemyslu tam ešte, ešte sú a keby sme vedeli tie tí, tí, zuzany stavať rýchlo. Uh, teda budovať rýchlejšie, asi, asi by celkom išli na odbyt. Nebudem to komentovať, ale nie je to celkom také jednoduché. Aj so Zuzanami. Dobre, a ďalšia vec, za ktorú vám ľudia nezatlieskajú, spomína sa to doteraz, je privatizácia strategických podnikov, najmä slovenských elektrární. Keď vidíte tie veľké ceny energii, to určite našich divákov bude zaujímať. Nelutujete, že ste ich predali? A tam, kde neboli privatizované, tam sú nízke ceny energii v Európe. No tak tu ide o to, že či keby sme si vyrábali energiu sami pre seba, či by mala a neexportovali ju a tak ďalej. A mali by sme ju my v štátnom vlastníctve, či by sme nemali lacnejšie energie. Neodpovedáte mi na otázku. Či v krajinách, kde energetika je štátna, väčšinovo štátna, či sa tešia nízkym cenám energií. Alebo či to je prosto globálny fenomén dnes. Podľa mňa, pán Žďarský, ste úplne vedľa. To s formou vlastníctva vôbec ale vôbec nesúvisí. Súvisí to s krízami, ako bola pandémia, ale predovšetkým to súvisí s vojnou na Ukrajine. To všetci vieme. Miloš Zeman, veľký sociálny demokrat, ten privatizoval plinárne ešte výraznejšie, ako ja. Ten predal 97%. Nikto mu to neobuchával o hlavu. No vám to obucháva o hlavu tieľakrátne. Ale prečo? Lebo aj vy to otvárate. Lebo to, zľu... lebo to ľudí zaujíma. Preto ho otváram. Nie, nie, lebo zaujíma to lebo, to, lebo ľudia majú drahé energie. Lebo, ľuďom, lebo, lebo to zľudovelo. Pretože mnohí recitovali to, čo narozprával Fico. Tie nezmysly, tie hlúposti. Ľudia si nechcú pamätať, ako sa rozkrádalo SPP, keď tam vládol nejaký pán Ducký. Hovorí vám niečo meno Jan Ducký? Hovorí, hovorí. A Jaké zlodejiny sa tam diali? To, že dnes SPP hospodári o mnoho efektívnejšie, to už nikto nechce vidieť. Po ďalšie, viete, vám sa to ľahko teraz hovorí, alebo opakuje sa, poviem to slušne, to klišé, že privatizácia môže za niečo. No, Lenže v akom stave bola ekonomika, ako sme boli šialene zadlžené, zadlžení, ako boli zadlžené diálnice, štátne inštitúcie, banky, pretože rozdávali peniaze zadarmo na družstevnú bytovú výstavbu a ja neviem čo za čo všetko. No odkiaľ sme mali zobrať peniaze na odloženie týchto inštitúcií? Že myslím si, že jednou ranou sa nám podarili dve dobré veci privatizáciou došlo k výrazne vyššej efektívnosti týchto privatizovaných podnikov a po druhé získali sme veľa peňazí, aby sme uvoľnili finančnému sektoru, aby mohol poskytovať kresťanské úroky a myslím si, že to bola vynikajúca reforma, ktorú sme implementovali. Dobre, poďme ešte k, k tým vašim mladým tým vašim modrým, lebo vy hovoríte, že oni sú teda tá hlavná časť, že vy ste nejaký no, kouč, nejak, nejaký remzi. Teraz, teraz ste to presne A hovorili. tak ďalej. Ďakujem pekne. Uh, ako ste sa vlastne dali dokopy? Ako vo filme 7 statočných. Videli ste film 7 statočných? Nemám čas na to, bohužiaľ. Viete, že mám plný harmonogram. To nebola dobrá odpoveď. No, uh, pozrite sa, stretli sa dvaja kauboji a chceli urobiť uh, dobrý skutok vo svojom remesle, tak hľadali tretieho. A vy ste boli ktorý Ten prvý, druhý, či ten tretí? Či... Ja som bol jeden z troch. Aha. A napokon sme, som im povedal, že štvrtý sa k nám dobíja, tak som sa ich opýtal, či im neprekáža. Oni povedali, že nie, tak sme boli štyria. A keď sme boli štyria, tak sa, som sa dozvedel, že sa dobíja 5, 6, siedmy. A ja som sa vždy opýtal tých, ktorí už boli v kruhu. Ja som vlastne vykonával takú neformálnu politickú akadémiu. Pro bono. Sem tam sme získali nejaké, ne, nejakú podporu z mimovládnych organizácií na workshop, na seminár, ale v zásade som to robil vo voľnom čase, lebo ja ho mám, ten voľný čas na rozdiel od vás. A robil som to s vášňou, pro bono. Až odrazu som sa ocitol v partii nejakých 20 ľudí, ktorí a naše diskusie sa stávali o mnoho viac politickými a zrelopolitickými. No a ako sa na Slovensku ten chaos prehlboval, ako sa čertali predčasné voľby a pád vlády, tak tých mojich kamarátoch, kamarátkach zrelo presvedčenie, že treba ísť do politiky. No a ja som im v tom nikdy nebránil. A, tam, a tak sme tam, kde sme. Dnes nás je okolo 30, možno už cez 30. Každý deň dostávam maily nevlázem ani na všetky odpovedať. Veľmi sa teším rastúcemu záujmu. A zoberiete teda e, každého, kto, s kým budú súhlasiť tí ostatní? Ste ako keby otvorená platforma pre, pre nové členstvo? Máte záujem? E, pýtam sa pre, samozrejme pre našich divákov. A najlepšie konkrétny Príklad. Life vám to ponúk. Máte záujem? Ja už som uh, politickú akadémiu absolvoval. Zatiaľ ďakujem pekne. No ale to už ide do, po, si to. Pozor, už ide do politiky. U Takisto ako rasťo a Amrich, ktorého tam máte, ktorý vám no vytváral je, program. No ale Rasto už ide do politiky. No to ešte uvidíme, kde, uh, no kde, tak, kde budete nakoniec. Keď, keď to bude reálne, tak sa, sledujte to a keď... Uh, dáte o sebe vedieť, myslím si, že nebudete odmietnutí. Samozrejme, že sme dychtiví po mladých ľuďoch, nielen po mladých ľuďoch. Sme absolútne otvorení, nemáme žiadne numerus clausus, nejde už dnes a prísne iba o mladých ľudí, takto sme vznikli, lebo veď to bolo celkom prirodzené, budúcnosť patrí vašej generácii, to je úplne normálne, ale myslím si, že postupne budú prichádzať aj ľudia v zrelšom zruš, veku, o čo viac budeme vytvárať tie odborné sekcie správy štátu, my ich už vytvárame pre školstvo, pre zdravotníctvo, pre energetiku, pre fiskálnu politiku, tak si myslím, že bude sa tam objavovať aj ľudia v zraľšom veku. Sme úplne otvorení. Koľko ľudí treba na to riadiť štát? Ako by ste si takto predstavovali, že koľko by mal mať ten váš tím ľudí, aby ste to vedeli pokryť? No, dostali ste ma do pokušenia, že by som vám nejaké číslo povedal, len je to trošku riskantné. No, pozrite sa, v konečnom dôsledku štát riadi vláda tej vláde potrebujete 5, 6, 7 kľúčových osôb. Ministrov. Ministrov. Ale potom samozrejme, samozrejme potrebujete aj kvalitu v štátnych inštitúciách. S tou kvalitou v štátnych inštitúciách to dnes tiež nevyzerá najlepšie. Viem, o čom hovorím. Stretávam sa s tými ľuďmi. Čiže e, to bolo tak aj za mňa. No prosto som hľadal tých najlepších. Bol som šťastný, keď som objavil Eduarda Kukana, Vlastne s ním som, som sa už spoznal v vláde Jozefa Moravčíka v 98. roku. Nesmierne som bol šťastný, keď Mikloš zbalený do Prahy, lebo mal byť šéfom jedného velikánskeho amerického inštitútu pre strednú východnú Európu, fyzicky bol zbalený s kuframi doma a sa mi ho ráno podarilo na Renéka prehovoriť, aby vstúpil do mojej prvej vlády. Čiže keď máte takéto silné osobnosti s vášňou pre politiku a hlavne s urobiť niečo podstatné, nebať sa zmien, nebať sa refóriem, tak potom ten štát sa dá dobre spravovať. Vlastne no, si mi neodpovedali stále, že koľko? Ale 100, čišlo... 100? 200? Ale 200. čo by? Potrebujete 7, 8, 10, 12, 15 kvalitných ľudí, pretože ryba smrdí od hlavy a keď tá vláda má fazónu, keď vie, čo chce, keď ministri do práci, do, chodia do práce pracovať, keď dokázu šejpovať e, vedúcich úradov, generálnych rejiteľov sekcií, tak to potom ide. Hm. Vy hovoríte, e, že to sú nádherní mladí ľudia s pekným životným príbehom, ktorí už niečo dokázali a momentálne sa teda hlásia do služby pre Slovensko. Keď stali za vami na tej tlačovke, väčšinou hovorili ľudia, že mo moc ich tam nepoznajú alebo že sú to neznáme tváre. Ja som tam teda pár a tvári spoznal. Napríklad Martin Kapitulík, to je teda poslanec v Žiline. O ňom sa hovorí ako človeku Georgia Trabelsiho, čo bola teda pravá ruka Jana Slotu. Je toto nejakým spôsobom ten príbeh, ktorý, ktorý, chcete predávať? O tomto som nikdy nič nepočul, pane. Čo to je človek? Jak sa volá? George Trabelsi. Nepoznám tohoto človeka. Niečo som kedysi v minulosti zachytil. Poríde sa za takých šumov, klebiet, niekedy úplne nepodložených, niekedy prifarbených som v živote zažil veľmi veľa a som pripravený ich ešte v živote aj zažiť. No, tak napríklad ma, uh, noviny tohto človeka uh, sídlia v, v uh, nejakom ich dome. Uh, navyše on vypracoval uh, návrh na... To, to už sa dostávame naozaj do takých hlbočín tej no, komunálnej politiky. Pravê, Inlikle... to... Ale vám to kľudne to... vysvetlím, že na základe čoho, ako keby vám dať nejaké príklady, tak v Žiline je toto úplne bežný názor. Ja som len vedel, že vy určite budete chcieť nejaké, nejaké fakty Pane, k tomu, pan, tak sa o tom kľudne môžeme baviť. Pán Žďarský ja sa v Žiline pohybujem dobre. Mám odtiaľ manželku. Narodila sa tam moja staršia dcera. Ja som v Žiline nič také nepočul. A ja sa pýtam na tých ľudí. Pozor, ja tam nie som celkom nováčik. Dajme pozor, akú špínu hodíme na človeka len tak mirnix, dyrnix. Buďme na to veľmi citliví. Dobre, tak druhé meno. Pán Drahoš z Martina. A mladý to človek. On napríklad, vy ste hovorili, že treba, aby sa tí ľudia oťukali na ulici a tak, tak on napríklad kandidoval do mestského zastupiteľstva v Martine a tam sa napríklad nedostal, hej, pritom kampaňoval uh, veľmi intenzívne, takže uh, či, či už aj v tomto vidíte nejaký, nejaký taký politický talent, že keď niekto naozaj intenzívne robí kampaň a ne, nedostane sa kvázi akože na tú najnižšiu úroveň, či, či potom môže byť úspešný v tej veľkej politike. Bol Ronald Reagan dobrý prezident? To a naozaj, to si musíte sa spýtať nejakého politologa na to. Ja tak keď ja. robíte takéto relácie, som ča, očakával istú základnú odpoveď. Mohol by som ponúknuť aj, aj iné, iné príbehy, Winston Churchill a mnohí ďalší. No prosto by, e, až na tretí pokus. Prehrá, prehrá, to sú dve rozdielne veci. Koľko rokov má ten drahoš? 23, 24, niečo také? Pán Žďarský, prehrať no, Už bol v niekoľkých stranách, viete, vy ste... Počkajte, počkajte keby... uzavrime jednu vec, no tak dobre, vidím, dobre. že vám nepasuje jedna, jedna Nie, to, je to ja som vám chcel vám dať nejaké príklady. Ale naozaj. však len trpezlivo, príklad a nechcete si vypočuť moju reakciu. Ja si absolútne chcem vypočuť vašu reakciu. No, tak verím, že už tentokrát túto vetu dokončím ak človek vo veku 23 rokov prehra nejakú súťaž pre pána Jana, to je skôr známkov jeho odvahy ísť s kožou na trh. Ak je toto pravda, čo ste povedali, lebo toto tiež napríklad neviem celkom, tak má u mňa plus. Má u mňa plus. Sú u mňa aj iní, ktorí neúspeli. Je blíži sa k nám človek, ktorý v Bardejove prehral s človekom, ktorý je sedem volebných období primátor. Silný komunista. S vplyvom Nebudem to ďalej komentovať. Teraz prehral so 44 percentami. To je neúspešný človek, alebo, alebo, treba si ho vážiť. No, čiže pozrite sa, mám tam ľudí aj takí, lebo ja rozumiem, že sa snažíte kontroverzné príklady vyťahnuť, ale mám tam napríklad Juraja Horta, ktorý, ak sa nemýlim, štvrté volebné obdobie nezávislým poslancom v Ucky v Trenčíne. Mám tam ľudí, ktorí napísali nádherný príbeh v oblasti podnikania, malého, stredného podnikania. Chlapec, ktorý žije v Oxforde alebo v Londýne, mal 29 rokov, úspešne predal Twitteru svoju startupovú firmu. Mám tam takých ľudí na IT alebo na digitalizáciu, že ja, ja im nerozumiem, keď sa mi sa rozprávajú. Ale, som, ale zase viem veľmi dobre, ako zaostávame Slovensko v internetizácii alebo teda v digitalizácii, v uplatňovaní týchto nových moderných technológií. Čiže platí tá beta, ktorú ste celkom presne odparafrázovali, že každý z nich napísal jeden elegantný, pekný životný príbeh. Každá jedna, každý jeden. Nikto z nich nie je zo štátnej správy, nikto z nich neprichádza z úradu práce. Čo je pre vás nejaký diskvalifikačný faktor, aby keď nás diváci možno ich to zaujalo? Na základe čoho by ste takéhoto človeka neprijali? Netuším, neviem na to odpovedať, nepremýšľam takto negatívne. Naopak, pozývam všetkých, ktorí si toto videjko pozrú a majú len trošku, trošku chuti pomôcť slovenskou bratie k lepšiemu, sú vítani. Sú srdečne vítani. Spúšťame našu internetovú stránku, budeme veľmi aktívni, nielen na tlačových konferenciách v regiónoch, budujeme svoje štruktúry, budeme ich ďalej budovať. Veľmi radi, veľmi radi sa budeme obklopovať ľuďmi, ktorí, ktorí budú chcieť sa pridať k tomu našemu úsiliu Slovensko, Slovensko zmeniť k lepšiemu. Keď ste možno začali s týmto projektom pred pár rokmi a dnes, ako, ako, ako vnímate budúcnosť Slovenska? Zmenili sa nejaké vaše názory, keď vidíte, čo sa deje naozaj v tom verejnom priestore posledný týždeň? Ako dokážu naozaj niektoré udalosti vyburcovať k nenávisti? A tak ďalej. No mám veľmi vážne obavy. Asi aj preto s tými mojimi mladými kolegami tak intenzívne spolupracujem. Keby som ich nemal, možno by, by som ani tak nebol osobne motivovaný. Mám. Mám veľké, veľké obavy. o Slovensku mám obavy, že sa vytláčame na okraj, že mnohí lídry politicky sa vidia v Orbánovi, v takej autokracii. No ale od autokracie z pravidla nie, nebýva dlhá cesta k totalite a to ma vyrušuje. Vyrušuje vás aj tie prieskumy, napríklad čo sa týka Ukrajiny, dezinformácie a tak ďalej, to už beriete nejakým spôsobom, aby ste hovorili, že tie prieskumy ne, ne, nehrajú vo vašom živote až tak príjem, naozaj máme najväčšiu tendenciu veriť dezinformáciám, najviac takmer 50% ľudí je proti utečencom z Ukrajiny a tak ďalej. Vieme tie prvé prieskumy, keď začala vojna, že väčšina ľudí si myslela, že ju skôr zapričinilo USA a NATO, než Rusko. Pozrite sa, ja som nechcel ako prieskumy ako také celkom nivelizovať, len ich interpretácia niekedy býva problematická. No tak ako interpretujete toto? No interpretujem to tak, že na Slovensku je hrozbou predovšetkým FICO, nacionalisti, hnedí, ktorí uh, prekrúcajú fakty, ktorí prichádzajú s otvorenými, otvorenými dezinformáciami a oslovujú významnú skupinu občanov. Na to nepotrebujem ani prieskumy, ja to vidím. Ja to vidím na uliciach, vidím to na mnohých podujatiach, vidím to na tom, ako Fico burcoval pred referendum, ako klame bezostišne, to sú veľmi nebezpečné javy. Aj za mojich čiast bola ľavica alebo ex-komunisti, ale myslím si, že základné záujmy štátu sme vždy sledovali spolu aj zo so stranou demokratickej ľavice, aj s predstaviteľmi maďarskej komunity. Dnes sa mi zdá, že napríklad Fico z dôvodov, ktorým on osobne najlepšie rozumie, e, sa rozhodol riskovať úplne všetko. Povesť Slovenska, jeho civilizačné ukotvenie štve, vyvoláva napätie, nenávisť medzi ľuďmi a to ma vyrušuje o mnoho, o mnoho, o mnoho viac. Ja chodím medzi ľudí, každý boží deň som v nejakom obchode, chodím po uliciach, behávam po kobyle, po hrádzi, ľudia sa so mnou, roz... ja sa s ľuďmi rozprávam nezjedným, nie s ne jedným, ale z deň... ja nepotrebujem na to ani tie prieskumy verejnej mienky. Hovoríte o, o tých vašich úspešných uh, uh, kampaniách osobných. Ako by ste možno presvedčili, zahrajme sa takú hru, že ja budem uh, človek, ktorý žije niekde na gemery, ktorý za socializmu mal prácu, uh, za kapitalizmu sa mi až tak nedarí, uh, ktorý sleduje uh, alternatívne médiá, a viní za túto situáciu najmä USA, Rusko a Európsku úniu. Čo, čo by ste mi ponúkli, keby ste ma stretli na ulici? Tak viete čo, ja si vám dám takú príležitosť, aby, aby sme takúto hypotetickú diskusiu nahradili autentickou. Možno vám dám na to príležitosť. Len sa obávam, že tu by som potreboval 10 minút. Na tej ulici ich budem mať. No prosto, hovoril by som e, s vami veľmi otvorene, Pokúšal by som sa vás získať pravdivým pohľadom na tému a hlavne by som sa pokúšal získavať vás a iných ľudí návrhmi konkrétnych riešení. Na Gemery, keď prídem na Gemer, tak budem presne vedieť, čo trápi ľudí v Rožňave, čo trápi ľudí v Rímavskej sobote, v okolí, budem presne vedieť. A budem mať základné črty, alebo teda parametre potenciálnych riešení. Poviem vám, vám, lebo to nebude 10 minút, už len asi pol minúty, poviem vám len príklad, mu, lebo ste sa pýtali Ukrajinu a Rusku. No tak by som sa toho človeka na Gemery opýtal, či chce, aby jeho deti žili bezpečne, aby sa neobávali, že bude počuť sirénu a utekať do krytu. Či si to želá? No on povie, že samozrejme, on podporuje politici, ja podporujem politické strany, ktoré sú zamier. A počkajte, zamier po, počkajte, hovorí... počkajte, počkajte. Potom by som sa opýtal, či je dôležité, akého má, akého má suseda, keď sa chce cítiť bezpečne. Čo by povedal, že hej. No a ja by som mu povedal taká, a Ukrajina nie je náš sused. Chceme, ja, aby to bol pokojný, bezpečný štát. Potom by som sa ho opýtal, ak má záhradu, lebo v Rožňave je vysoká miera pravdepodobnosti, že nejaký domek maličký bude mať, tak by som sa ho opýtal, že keby mu niekto odkrojil z tej záhrady, ja neviem, štvrtinu, že či by mu ešte aj poďakoval za to. Alebo či by urobil všetko preto, aby si tú roľu Uchránil. Či by dokonca aj vidly nebolo ochotný vyťahnuť. A potom by som sa ho opýtal, bez ohľadu na to, či je komunista alebo kresťanský demokrat, že či je už také ťažké porozumieť, že tí Ukrajinci nerobia nič iné, len si svoju roľu chránia, tak ako on by si chránil tú svoju. Pán Žďarský, ja som prešiel celé Slovensko, rozumiete? Bicyklo. Ja, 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 ja ho poznám, jak vlastné nohavice. Som si istý, že ten človek Rožňave mi porozumie. Ale sa ho netreba báť, ani ho netreba podceňovať, ani si z neho robiť srandu, ani mu vtlkať do, hlave, hlavy blbe príručky. Prečo sa politici takto nevedia s ľuďmi rozprávať? Prečo Fica nikto nevie takto vygumovať? Nechate si urvať kus ku, ku, ku vašej role? A sme doma. No. A nepotreboval som ani 10 minút. No, tak na to si môže odpovedať každý sám, kto sa už bavil s takýmto človekom, ktorý e, verí e, na tieto veci. Ja že, či sa ne... mu, podaril, či mu ho podarilo, myslím teraz našich divákov, či takéto niečo im fungovalo alebo nefungovalo. Tak ja, ja, mám, ja mám 68 rokov. Páne, moja prvá kampaň bola v roku 1992. Ja som niečo v živote zažil. Kde je bola tá cesta? Áno, čítal som tú knihu. Pán to máte veľké plus. No, pán Zurinda, <laughs> každý, uh, každý u nás má na záver priestor odkázať našim divákom povedať čokoľvek, čo to chcete. Vážne? Áno. To ste ma mali na to pripraviť. Ja, sa ja som čo si videl od vás, ale vidíte, na to, na to nie som celkom pripravený. Čo by som odkázal našim divákom? No, mohol by som hovoriť dlho, ale ja to radšej skrátim a poviem, že modrá je stále dobrá. Ďakujem za rozhovor. A ja vám.